Surströmming. Videli sme veľa reakcií na internete, ako ľudia grcajú z tohto najspravodlivejšieho jedla na svete. Ja som dal výzvu, že keď bude 1000 lajkov na komentári, tak to zožerem. Kamarát už to raz skúšal, že sa to nedá zjesť. Toto je ono. Gusta Hannels Fiskalteri. Máme tu karičku a ideme na to, ľudia. To je jak záprodok. Vaginálna mykoza a 60-ročné susedí, kamaráde. Now, I wouldn't call it a delicacy. Tak sa to je. Kamo, toto je, že blue waffle. Idem na to? No poďme. Peter si to užíva. Dobre to je. Snažím sa nehovoriť si, že to je hnus. Chceš ma nakrmiť? Kokos. Nerozmýšľam nad tým. Muchas gracias aficiones, to es para vostros. Ani ma neaplo. Zješ to, ale nie je to delikatesné, je to národné Ale viem si jedlo. predstaviť, že to niekomu chutí, reál. Takým chlapcom, čo radi povedia, keď dojdu frajerka, že neumývaj sa po robote. Bol na polo. Ilkovinky do cicinky. Sledujte nás pre viac videí. Pekný deň, cecky ven.